Zdravíme všetky hamburgerové deti. Dnes sme tu po takej menšej až väčšej prázdninovej štvrtyžňovej prestávke. A ako opäť vidíte, sme tu nie sami inesáci, ale sme tu so vzácnym hosťom. A dnes medzi nami privítame pána Pavla Hricu, Ahoj. Ahoj. Ahojte. Ahoj. Ja sa priznám, že ja nejak zase až tak veľmi veľa projektov nepodporujem, ale OMAMA je, to si teraz trošku prihrajem polievočku, ale OMAMA je jeden z tých, kde som párkrát prispel, pretože mi to príde ako strašne zaujímavý projekt. A ty si tu práve ako reprezentant tohto trošku tajomne znejúceho projektu OMAMA, o ktorom sa budeme baviť, o tom, čo robíte, aký, aké to má ciele. Ale možno trošku v krátkosti sa skús nejakým spôsobom predstaviť, že čo si robil v minulosti, čo robíš, čo robíš teraz, aby sme možno divákov uviedli, že prečo tu sedíš. V prvom rade teda vďaka za podporu aj vám obidvom, viem, že viem, že tá podpora nejaká tam bola, takže vážim si to. E, Dobre, no vediem organizáciu Cesta von, ktorú sme založili nedávno. E, ako rýchlo to beží, ale je to vlastne 3,5 roka, takže to ešte nie je až taký dlhý čas. Takže my sa stále troška považujeme za startup, aj keď sme už celkom ako vyrastli a momentálne zamestnávame už asi 50 ľudí, takže je to celkom, celkom taký ako prudký ráz a ešte máme také ďale, ďalekejšie ambície. Do tejto organizácie vlastne som prišiel v nejakej životnej fáze, kedy som si po 40. hovoril, že chcem, chcem ešte do konca toho pracovného života robiť niečo, ako, čo mi bude dávať ako, naozaj ako zmysel. Takže vlastne vymysleli sme si túto vec a začali sme ju budovať úplne ako od nuly. Predtým som pôsobil v podstate v neziskovkách, ja som taký neziskovkový typ, takže bol som v nadací Pontis, predtým som veľa sa angažoval u skautov, tam som vlastne začínal hneď po revolúcii. Takže, vlastne po 40 organizácia budovaná od nuly s Olgou Show, s mojou kolegyňou a postupne sme ten tým ako rozšírili na tých 50 ľudí. Ja prezradím, že vaša organizácia sa venuje téme generačnej chudoby. Je to trošku podobné, alebo to do isté miery podobné tomu, čo sme rozoberali s hostkou pred pár týždňami, s Evou Markovou, ktorá sa venuje téme chudoby single rodičov, ak to mám takto nazvať. Vy sa v organizácii s kolegami venujete skôr tej otázke chudoby Rómov, ak to môžem takto zadefinovať. My sa venujeme generačnej chudobe. V podstate to nejak nevyčlenujeme etnicky, ani, ani nehovoríme. Ani napríklad nehovoríme, že veľmi že rómske osady. A ja to moc nemám rád, lebo to je, tam je ten etnický aspekt ako strašne zdôraznený. Je kopec Rómov v našej spoločnosti, ktorí sú úplne integrovaní. Niekto si ich ako nevšíma, žijú absolútne splinutí ako s väčšinou a vlastne, vlastne mh, ako považujeme ich ako keby za svojich ako v rámci spoločnosti. A keď sa povie, že rómske osady, tak to je ako keby Rómovia žili niekde ako inde. Ale je to len časť, časť Ľudí, ktorá tam žije. Dokonca v tých osadách žije aj nejaké malé percento neromov, bielých e, e, Slovákov, ktorí sa tam priženili, privydali e, hocičo. Takže my sa venujeme vlastne téme generačnej chudoby. To je dôležité to slovo generačná, že vlastne ľudia, ktorí sa narodili do, do chudoby, to znamená, oni neschudobnili náhle zrazu, tomu sa hovorí situačná chudoba, ale, ale, vlastne oni sa do tej chudoby narodili a ich rodičia, ich starí rodičia v tej chudobe už žili. Čiže e, toto je veľmi špecifický typ chudoby, e, pretože takíto ľudia vlastne prirodzene nezískavali také tie prirodzené návyky, ktoré my všetci ako v strednej triede ako získavame od, od plienok od toho, ako nás rodičia každý deň upozorňujú, že čo všetko ako máme robiť a, a túto si umývaj zuby a túto sa pozdrav a, túto, a, a tisíc takýchto vecí, ktoré si možno neuvedomujeme, denne získavame. A potom, keď je to už milión to počujeme, tak vlastne to máme ako verité a zdá sa nám to prirodzené. Ale ľudia, ktorí sa narodili do, napríklad do osady a vyrastali napríklad v blate, vyrastali bez elektriky, bez vody, a vyrastali častokrát v, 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 takom svete, kde bol hlad alebo, alebo veľký nedostatok, tak tí, tí, mali úplne iné tieto prirodzené také konštelácie. Iné, iné veci im rodičia hovorili a boli to veci, ktoré sa týkali ich prežitia, ich každodenného prežitia, zvládnutia tej situácie. Čiže každý sme nejakým trošku spôsobom ovplyvnení aj tým prostredím, kde vyrastáme a my sa venujeme teda prostrediu, kde tí ľudia sa narodili do tej chudoby a vyrastali v nej. Takže, takže to je dôležitejšie ako, ako Romovia. A sú oni pripravení príjmať túto pomoc? My sme si povedali, že to ani nechceme robiť tak, že my ideme teraz vám pomáhať a že tam taký ten nejaký e, e, syndrom nejakého bieleho záchrancu, ktorý ako teraz príde a že my sme vás prišli e, túto spasiť a, a, pomôcť vám, na, naučiť vás, ako, máme, e, ako máte žiť. E, práve preto sme ten celý program OMAMA postavili na tom, že že si pomáhajú oni sami, že vlastne my zamestnávame ženy z toho, priamo z tých osad, priamo z toho prostredia, ktoré prejdú nejakým dobrým tréningom a ktoré vlastne získajú ako zručnosti a dokážu to svojim jazykom, svojim štýlom e, vysvetliť e, iným rodinám, iným sused, susedám a, a ich deťom a je to potom ako priateľnejšie ako pre nich. Čiže vlastne pre tých našich bežných klientov je to vlastne, oni, oni sa s nami iba niekedy dostávajú do priamého kontaktu, pre nich je ten priamy kontakt tá ich súseda, tá o mama, s ktorou, ktorú poznajú tak či tak a vlastne od ktorej to je aj priateľnejšie. Ono uh, môžeme povedať, že v podstate 150-200 rokov dozadu aj naši predkovia na Slovensku žili v chatrčiach, v blate, v chudobe, častokrát v hlade a dokázali nejakým spôsobom vyrásť. A vidíme to v mnohých krajinách na svete, akože veľ, veľká časť spoločnosti jednoducho vyrástla vďaka tomu ekonomickému rastu, dnes máme auta, domy, dovolenky. Napriek tomu nachádzame skupiny ľudí. Sú tam rôzne vzorce, podľa mňa, ja zase nie som úplne z tejto oblasti, takže sú tam ale podľa mňa etnické, kultúrne a rôzne vzorce, že nie je to vždy len postavené na, na jednom vzorci. Či už sú to uh, Romovia na Slovensku, ale teda nielen Romovia, ako si týpoval, ale stále je to asi veľká väčšina z nich, ale povedzme uh, ľudia v subsárskej Afrike, alebo ja neviem... Uh, Afganistane. Afganistane, podobne. Že, že čím to je, že existujú skupiny ľudí, ktorí ako keby v rámci tej relatívne úspešnej spoločnosti sa nedokážu zviesť na tom úspechu? Uh, najprv poviem, že si veľmi dobre mm, poznamenal, že nás ako Slovákov sa týkalo takisto. My sme, keby sme išli naozaj tých 100-150 rokov dozadu, tak možno by sme videli ešte, ešte horší život vlastne tých našich predkov, ako teraz vlastne vidíme u tých Rómov. Aj, aj, aj s tými všetkými patologickými dôsledkami ako chudoby, to znamená vysoká miera závislosti, alkoholizmus, bol, to, to bolo pre Slovensko úplne ako typické, aj, aj doteraz, akože máme ešte nejaké pozostatky, ale, ale však proti tomu tí národní buditeľi ako bojovali, to bola veľmi ako oblúbená ako téma. Ale katastrofálna úroveň bývania aj, aj neporiadok. My si to teraz troška tak idealizujeme tu tú minulosť, ale vlastne keď aj naši predkovia išli napríklad do sveta, do Ameriky, emigrovali a tak, tak vlastne tí miestni obyvateľia sa voči, voči nim vyhradzovali alebo štítili sa toho a proste považovali ich za trošička ako menej cených. A e, vlastne takto, takto dneska e, vnímame aj, alebo tá majorita vníma ako časť e, tých Romov, ktorí e, žijú vo osadách a tá dobrá otázka je, že prečo je to tak, že prečo tej časti spoločnosti sa podarilo e, sa posunúť a časti spoločnosti sa nedarí. A má to také rôzne historické m, príčiny. Vlastne tí Romovia Uh, oni, oni, keby sme išli ešte oveľa ďalej ako tých nejakých 100 rokov, keby sme išli až možno, že, že, že naozaj že tisíc rokov ako z dôzadu, oni, oni boli ako taká uh, tá, tá najspodnejšia časť už v rámci ako Indie, v rámci tej spoje, svojej pôvodnej vlasti. A potom keď uh, už tam odtiaľ boli prinútení ako keby utiecť, tak, uh, tak prechádzali za tým lepším životom smerom ako do Európy cez Irán, cez, potom cez Grecko uh, a tak ďalej až prišli ako do Európy. A čiže vlastne, že, že tam už akože historicky oni mali ako keby tieto návyky. Ale napriek tomu, akože aj počas tej histórie boli ako svetlé obdobia, kedy boli veľmi m, dobre príjmaní aj, aj, aj zamestnávaní pôsobili e, častokrát ako kováči. Oni boli napríklad, že, že za počas, počas stredovek, alebo počas tých vojen s, stúr, Turkami boli považovaní za veľmi, alebo boli veľmi vyhľadávaní a vlastne aj preto v Uhorsku ako zostali. A preto tu je ako taká väčšia časť, pretože oni pomáhali ako tej armáde e, riešiť výzbroj, e, riešiť, riešiť tieto vojny. A myslím, že ešte v ich, ich, vlastne im dával nejaký glejt e, práve vďaka tomu. No len potom, vlastne ono to je vždycky tak, že oni majú jednu smolu, a že to je, to je tá farba pleti. A ako náhle je niekto trošička iný, tak, tak vlastne častokrát akože tá majorita má ako tendenciu to nejako onalepkovať, alebo proste, že to odlišné nemáme radi, to je možno, že evolučne ako vyvinuté, že sa trošička bojíme, alebo že máme strach, máme strach, z toho, akože cudzieho, z toho iného, z toho, čo inak vyzerá. A toto sa vlastne akože s nimi, s nimi nesie, napriek tomu, že teda v evolúcii to možno bol užitočný inštinkt, že nás nejaký cudzí kmeň teraz prepadne, vidíme niekoho cudzieho, takže sa zlakneme, alebo že máme, máme taký ako ostých. Ale v dnešnom prepojenom svete už tento inštinkt je skôr kontraproduktívny, pretože dneska už aj ja neviem, v korporáciách a tak má, máme tam absolútne rôzni, ľudí z rôznych farby pleti. Ale, ale vlastne v tým Rómom sa to historicky akože nejako nieslo. A oni, oni teda kočovali z miesta na miesto, aj tým boli ako odlišní. Postupne boli teda nutení sa usadzovať. A v zásade ale, ale fungovali na, na kraji tých obcí. A bolo to, bolo to celkom ako keby fajn, že nebolo, ne, to, tam neboli také, zďaleka také problémy ako dneska historicky. No len potom prišiel slovenský štát a za slovenského štátu vlastne oni boli, tam bolo nariadenie, kde, kde vlastne bolo prikázané, že oni majú ísť z dohľadu od, od cesty e, z tých obcí. Čiže oni boli zhodňa dňa na deň, to naozaj boli také akcie, že sa proste zbúrali ich, ich príbytky a, a museli sa presťahovať e, kilometr 2-3 za dedinu, aby neboli vidieť, aby neboli na dohľad. A tam sú niekde zárodky tých dnešných osad. Čiže to nebolo tak, že oni by sa teraz prišli a že hurami si tu založíme ako osadu. Oni tam boli proste vytlačený tou majoritou. No ale, ale problém teda bol a tam sa ten problém začal ako zväčšovať, pretože ako náhle žiješ izolovane od, od ostatných, ne, nevieš kopírovať tie vzorce, tak zrazu, zrazu, a si vytlačený, nedostávaš akože šance, tak zrazu presne začínaš žiť v tej, v tej generačnej chudobe a zatiaľ čo tá jedna časť tej spoločnosti napreduje, tak táto časť práve ako zaostáva a nechytá sa. A dôkaz toho, že to, že to takto aj je, je práve tá veľká časť integrovaných Romov, ktorí ja chodím po východnom Slovensku, po rôznych ako dedinách a minule som išiel navštíviť jednu rómskú rodinu. Myslel som si, že jeden do osady a bol som v strede dediny. Došiel som do ich domu, ktorý som nerozoznal od majoritného domu a proste žili absolútne rovnako ako všetci tí ostatní dedinčania. Čiže oni tie vzorce mali šancu kopírovať ako časť tých rómov, ktorí neboli vytlačení e, do tých osad. Ale dožiaľ, veľká časť, veľká časť tých ľudí vytlačených do tých osad vyrastala takto a za socializmu sa urobilo veľa zlých vecí. Po páde socializmu boli prví na odstrel. Čiže oni častokrát ako prví prišli ako o prácu, čiže oni paradoxne, aj keď ten socializmus im nepomohol, ale oni na ňo niekedy spomínajú ako v dobrom, lebo to, čo prišlo po ňom, ešte bolo pre nich aspoň na nejaké obdobie horšie. Ale teraz sa to zase, ako mám pocit, že, že, že zlepšuje, že, že, tie šance zamestnateľnosti a podobne vlastne sa pre nich ako zvyšujú. A paradoxne, my sme si veľmi mysleli, že tá korona im veľmi ublíži, lebo, lebo zase budú prvý na odstrel. Ale asi, asi práve kvôli tomu obmedzeniu toho medzinárodného pohybu, že skôr, kto, kto prišiel o tú prácu, ako tuto na Slovensku, boli práve tí rôzni ľudia zo zahraničia. A vlastne tí Romáci, ktorí, ktorí vlastne žijú tam, kde, kde tá práca sa poskytuje, tak tú šancu akože majú. Takže, takže nebadáme tam teraz nejaký dramatický ako pokles tej zamestnanosti. A tá zamestnanosť sa zvyšuje. Ja mám pocit, že aj, tá, že aj tá situácia ich sa postupne zlepšuje. Napriek tomu, že teda sa tu bavíme o tom, že čas spoločnosti sa, sa neposunula. Ale čo treba povedať, že sú dramatické rozdiely medzi, medzi, tými, ľudmi, medzi tými jednotlivými osadami, že keď prídeš do, do... My teraz robíme v 16 osadách, každá z nich je iná. A v rámci každej osady sú, je veľmi ešte rozdielna tá stratifikácia tej, tej miestnej komunity, čiže je tam čas ľudí, ktorá je zamestnaná normálne, ako funguje v rámci osady. A my všetci máme taký pohľad, že sa na nich pozeráme len podľa tých naj, najúpadnutejších, ale to, to je úplne skreslené. Takže, takže, takže tam tá šanca je. Samozrejme je tu veľká miera rasizmu, to je tá odlišnosť, takže, takže áno, naražajú stále na to, že, že častokrát tie šance majú ako horšie, lebo keď povieš už len priezvisko niekde, že sa uchádzaš o prácu, tak už je tam vlastne taká tá obozretnosť mhm. a, a strach ich zamestnancov. No, môžem trošku odskočiť Koč? pri tej zamestnanosti. Mhm. To ma práve zaujalo. Pretože ja som bol v tom, že medzi e, dospelými Rómami mm -hmm. je 80-percentná miera nezamestnanosti, a, ale tie čísla m, vznikajú neviem presne ako. A otázka je, že e, koľkí z nich sa dokážu zamestnať v zložitom preregulovanom trhu práce a koľkí z nich sú zamestnaní, pretože pracujú a dostávajú na ruku. Ja teda neočakávam ako číslo za všetky osady priemer, ale ako ten pohľad z terénu. Hej. Tak to ešte k tomu, k tomu, ako keby takému pohľadu, že oni vlastne, my tu máme tiež taký pocit, že nepracujú a dostávajú dávky, ale vlastne zabudáme, že už, myslím, že to je 16 rokov, alebo kedy z za bolo zavedené vlastne to pravidlo, že oni si musia tie dávky ako odpracovať. Čiže mm -hmm. tam im ten starosta ako vždycky ako prideluje častokrát nezmyselné práce, povedzme si, prehádzajú listie na, na druhú stranu cesty a podobne. Ale vlastne, že, že pracujú, že toto, toto je mýtus, že by, že by nepracovali. To je prvá, prvá pozná. Teraz k tým číslam. To sa asi nedá zrátať, pretože je pravda, že veľká časť z nich pracuje na čierno, alebo sezónne, alebo proste to sú také naozaj také tie brigády, alebo pracujú v zahraničí. Chodia častokrát za pracou do Čech, s tým sa stretávame najviac. Veľká časť chodila do Anglicka, teraz sa to počas tej pandémie asi ako troška pokazilo ale tie Čechy sú ča, veľmi často ako je spomínané. Takže, takže toto asi nespočítame, že nejaké takéto reálne čísla, ak nedostaneme môjim akože, veľmi laickým alebo subjektívnym odhadom mám pocit, že väčšina mužov e, pracuje, A, že, mm -hmm. že, že že väčšina mužov, ženy sú doma s rodinou, lebo majú tie rodiny väčšie, takže majú na starosti akože tú domácnosť, ale, ale muži častokrát dochádzajú práve. Bohužiaľ sú to tie sezónne práce, sú to také tie, že idú niekde na stavbe. Bešak to sa pozrieme v Bratislave, že keby, keby nebolo Rómov, tak vlá... Vlastne Polka Bratislavy, asi akože tu je ten boom stavebný, tak, tak by, by tu to nemal kto robiť, lebo robia často Aha. pre tie najťažšie práce. A, alebo by tie byty boli o štvrtinu drahšie. Alebo, alebo napríklad. Uh, lebo ty si v jednom rozhovore hovoril, že sú vlastne tri veci, ktoré sú dôležité pre to vyťahnutie z generačnej uh -huh. chudoby a to je vzdelávanie, bývanie, práca. Presne. A uh, pri tej práci, uh, my, my na to častokrát narážame, napríklad uh, tvrdíme, že aby sa niekto dostal z generačnej chudoby, keď práve dnes ako ešte nemá kvalifikáciu, nemá vzdelanie a niekto sa rozhodne zvýšiť minimálnu mzdu, mzdové náklady z 750 na 830 a myslí si, že ako dobre pomáha, ale máme pocit, že práve týmto ľuďom to strašne ako komplikuje život, pretože ten potenciálny zamestnávateľ automaticky si povie, tak ako 80 eur, my, on sa z roka na rok nezlepšilo 80 eur, ja mu to nemôžem pridať, tak buď ho vytlačím na čierny trh, alebo on príde o tú prácu úplne. A že uh, akým spôsobom by sa mohlo toto zamestnávanie upraviť z tvojich skúseností, aby... Mm, pretože úplne s ním súhlasím, ako, ako náhle ten človek sa dostane do práce, má nejaké pravidelnosť, môže si dovoliť hen také služby, hen také veci, tak tým je vlastne väčšina problému alebo veľká časť problému vyriešená. Takže čo zmeniť na tom zamestnávaní? Tá práca má naozaj taký terapeutický rozmer, taký čarovný, že my to vidíme ako nám pred očami, ako kvitnú tí ľudia. Mm -hmm. Proste, keď uh, oni dostanú prácu, ale aj taký dôstojný prístup. A ja si uvedomujem, že to asi nie je štandard, že my sme neziskovka, okay, je to naša misia, proste, že my k tomu možno, že nepristupujeme úplne tak, akože štandardne, ale ale je to nádherné vidieť že vlastne, že keď te berieme nejakú ženu ktorá vychádza ako naozaj z osady že nemala predtým ako žiadnu pracovnú ako skúsenosť neverí si je, je veľmi taká zakomplexovaná a čo s ňou spraví asi rok e, takej, takej tej možnosti, že dostáva pravidelný príjem na účet, že nemusí chodiť vlastne nedôstojne na, niekde na nejaký úrad práce a tam, si, tam sa postaviť ako doradu a, a dostávať tam nejaké, nejaké, nejakú dávku, nejakú žobračenku, ale proste, že ona je hrdá na to, že to už len ten fakt, že ona, dostáva, ona má vlastný účet a že dostáva tam peniaze, je je hrozne terapeutický akože pre tých ľudí. A postupne, a keď majú ešte ten dôstojný prístup aj nejaké vzdelanie, ako sú vysiace, tak my po roku vidíme ako úplne iného človeka, ako rozkvitnutého, ktorý proste vie si povedať svoj názor, vie sa, vie sa presadzovať, mm -hmm. vie, vie proste tých, tým iným vysvetliť a pomáhať. Takže toto je, toto je úžasné, no ale uvedomujem si, že, že možno, že to nie je úplne štandardné a že pre hoci akého zamestnávateľa, ale sú na Slovensku aj asi ja nemôžem reklamne ale rozprávať, áno. Áno, ale áno. tak ja pochválim. Jedno. No, to je jedno. My, my to práve že si myslíme že naopak, že sa o tom okay. ľudia majú dozvedieť. OK, kľudne pochválim firmy ako je Whirlpool alebo Stiga, ktoré proste to sa možno, že Whirlpool má asi tretinu zamestnancov Romov. E, e, je to proste, že neuveriteľné mm -hmm. osady tam, ako napríklad pôsobíme vo Veľkej Lomnici, v Humcovciach, veľká časť tých Romov robí práve ako Whirlpool. Alebo e, Stiga má možno ešte viac, 80-90 e, Romov. Takže, takže, veľký kredit ako týmto firmám, lebo ja to vidím ako z tej strany, že my keď ich zamestnávame, ľudí z generačnej chudoby, že čo, čo to obnáša a je to, je to ťažké, ten začiatok je ťažký. Ako náhle už potom tým ľuďom dáme tú šancu, a prebijeme sa cez ce všetky tie ich uh, problémy a tie kostlivce zo skrine, ktoré proste uh, si oni so sebou nesú v minulosti za to, že tú prácu nemali, alebo že nemali nejaké návyky, nemali nejaké vzdelanie a tak ďalej, robili zlé rozhodnutia, tá chudoba veľa takýchto zlých vecí spôsobuje tak vlastne keď sa týmto prebijeme a dáme im tú šancu, dáme im to, ten tréning, tak potom získavame veľmi vysoko ako lojalných ľudí, zamestnancov. A toto na mieste hovoria aj vlastne ľudia v tom Virpulu a podobne, mm -hmm. ktorí, ktorí proste hovoria, že áno, že je to ťažké, ale oni si už vytvorili ten systém na to, že s týmito ľuďmi vedia, vedia pracovať, vedia ich zaškoliť, ich kolegovia sú na to zvyknutí, aj keď na začiatku tam je určite si viem predstaviť ako veľký ako odstup a taký, taký, taký taká nedôverčivosť, ale tam už sú na to ako zvyknutí a veľký kredit, že, že teda proste, že tým prešli, ale majú tam potom ako nejakú zásobáreň lojalných ako zamestnancov, ktorí tam vydržia a a to je normálna firma na, na trhu, že to nie je žiadna charita, takže asi sa im to ako oplatí, že asi to robia ako pre toto. Viem, že US Steel robil podobné, podobné ako za, a teda aj robí podobné ako zamestnávanie, ale teda nie až v takom ako obrovskom ako rozmere. Tak, a potom je takých veľa menších ako firmičiek. Ale stále tam vlastne bežná firma, ak by do tohto chcela ísť, čo by som veľmi ako vysoko odporúčal, tak uh, len len musí akož myslieť na to, že na to e, potrebuje prekonať pár mesiacov, rok e, rôzne, rôzne tieto sprievodné. A kto, kto ju zaškolí, tú firmu, alebo kto jej dá nejakú podporu, kaučiny? Alebo... E, tie, no, tie firmy asi si to budovali ako tak nejak e, po svojom, po nejakých svojich skúsenostiach, že podľa mňa nedostávali ako nič. Už teraz mám pocit, že sa u aj stretávajú, že si navzájom aj, aj poradia. Bol som raz na takom stretnutí Americkej obchodnej komory, ktorá robila takýto workshop práve pre firmy, mm -hmm. ktoré zamestnávajú Romov. Zo a, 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 a vlastne, vlastne tam, si, tam si ako rozprávali tieto skúsenosti, že, že čo funguje, uh -huh. ako to treba spraviť uh -huh. a tak. Takže skôr je to normálne taká business, ich biznis zámer a nejaké rozhodnutie. Je v tom asi aj kús spoločenskej zodpovednosti, že si povedia, že, že vlastne, že dobre, je to naše vedomé rozhodnutie, že napriek tomu, že to bude troška ťažšie možno. Ale možno, že to dlhodobo ani nie je ťažšie, lebo potom sa tie firmy, ktoré sa takto nerozhodnú, tak oni musia zháňať zamestnancov niekde ako zvonku a ešte pred tá pandémiou tu bol veľký problém, že už na tom trhu automobilky sa stiažovali, že nevedia, odkiaľ ako zohnať ako ľudí. Takže možno, že z dlhodobého hľadiska to nie je zlá stratégia, ak sa toto firmy naučia. Ale nie je tam preskube z hľadiska napríklad návykov tých ľudí, že... Uh, jedna vec je, keď niekto chodí na stavebné fušky a proste 4 dní muruje a potom zase týždeň je doma. Když to chodí do automobilky, kde jednoducho mám jasne dané smeny, mám tam pichačky a v podstate tam, dovolím si povedať, tvrdá až vojenská disciplína. Že nie je problém aj v tomto, že je. jednoducho tam tá skúsenosť tako, s takýmto štýlom života nie je? Urč, určite je a určite ten návyk ako treba budovať, že a je tam nejaký odpad ako tých ľudí, že proste, že nie každý v tomto vydrží a treba ráta, ten zamestnávateľ ráta s tým, že nejaká časť ľudí mu odpadne, až nevydrží presne ten, tento, tento taký ten, ten pevný režim a ten pevný systém. A, a áno, iba, iba teda nie celá časť, iba čas ľudí tým prejde, a, ale vlastne potom už to sú tí lojalní, to sú tí, ako tí, tí dobrí. A za, za, zase zároveň na druhej strane, že títo ľudia sú lacnejšia pracovná sila. Mm. Vlastne, takže to zase niečo ten človek, tá firma musí do toho vložiť, ale niečo iné na, na niečom inom šetrí. Uh -huh. Poďme sa vrátiť ešte okay. k Mám. Pretože ty si na viacerých miestach spomínal, že... Ten kľúčový zásah do života človeka, ktorý sa narodil do chudobnej rodiny, sa musí odohrať vo veku dvoch až troch rokov dieťaťa. A mohol by si v skratke povedať, že prečo? Ešte, ešte skôr by som povedal, to je, tí odborníci hovoria, že prvých tisíc dní, a prvých tisíc dní sa myslí po počatí, čiže, čiže vlastne Aha. ešte vrá, vrátanie tých 9 mhm. mesiacov, pretože je strašne dôležité čo tvoja mama alebo tvoji rodičia ako robia ešte počas toho tehotenstva. Uh, ako, s, ako, si to uvedomujú, teda, že, že, majú, majú tam ten plod a že vlastne, že čo, ako sa správajú, čo jedia, čo pijú, uh, aký stres zažívajú a podobne. Takže, takže ešte, ešte aj to tehotenstvo je dôležité, no ale my sa sústredujeme aj, aj troška aj na ten, uh, na ten, čas alebo na to obdobie, ale viac teda po tom narodení, čiže my začíname naozaj, uh, respektíve my tie omami, začínajú pracovať vlastne s tými deťmi už úplne od narodenia. Čiže Uh, ona už keď uh, vidí uh, o mama, že v tej osade je nejaká tehotná žena, tak častokrát tam prebehne medzi nimi nejaká komunikácia, dohodnú sa, že, že vlastne, že bude klientka toho programu, respektíve s tým s tým dieťaťom a keď sa to dieťa narodí, tak vlastne od malička uh, tá o mama navštevuje tú domácnosť a to dieťa rozvíja. Prečo je ten vek uh, dôležitý? Pretože... V podstate predstavme si hociaké semienko, že keď, keď, začína akože rásť a, a, a klíčiť a má z neho byť niekedy do, budúcna nejaký ako pekný strom, tak na načiatku to semienko má zlé podmienky, vyrastá ako v, v, zle, v ťažkej pôde alebo, alebo, má málo vláhy, má, má, má tam málo humusu, má tam proste zlé podmienky, tak z toho môže výrazť nejaký taký zakrnutý stromček. Ja som raz na pohode robil takýto, uh, takýto experiment, že som si tri týždne pred pohodou uh, posadil dve, dve semienka naozaj, uh, také dve sadeničky a o jednu som sa staral ako dobre zalieval som ju, chcel som to demonstrovať tak rukolapne a dru na druhú som kašlal, podial som beraz za čas a, a občas som tam ešte nalial nejaký, ne, nejaký olej alebo niečo také úplne ako od veci a tam som potom prišiel s tými dvomi kvetináčmi a z jedného vyrastala krásna kvetina, z jedného taká úplne ovednutá nejaká, nejaká kvetinka, úplne takmer vysušená. A to je presne ako aj príklad ako tých, tých detí, že, že v tom ranom veku ten mozog rastie ako najviac. E, v podstate sa hovorí, berme to teraz naozaj, že veľmi e, orientačne, ale že, že druhá väčšina, 80% mozgu vznikne do veku e, troch rokov. Mozgu mám na mysli neurónových prepojení ako v mozgu. A to je vlastne tá základná kostra, na ktorej sa potom neskôr e, celý, celé naše všetky zručnosti, všetko čo dokážeme, to, že sa tu rozprávame, to, že niečo ako dokážeme v práci ako robiť tak to, to sa stavia na tej kostre, ktorá nám vznikla uh -huh. ako v tom ranom veku a už iba tým používaním a tým tréningom sme tie neurónové prepojenia posilňovali a robili z nich také diálnice. Uh -huh. Ale pokiaľ, pokiaľ vlastne ani nemáme tú kostru vytvorenú, tak nemáme ani čo posilňovať. Takže, takže, takže ak chceme, aby e, e, nám vyrastol nejaký šikovný ako človek e, neskôr v dospelosti, tak e, potrebujeme začať už od toho semienka, od toho raného veku, e, mu pomáhať vlastne tú kostru budovať. A je dokázané zase, že pokiaľ tie deti vyrastajú v ťažkých podmienkach, a to sa nemusíme baviť len o chudobe. Predstavme si dieťa, ja neviem, narkomanky alebo die, dieťa bitej ženy, kde je nejaké domáce násilie a podobne. Tak tá žena zažíva veľa stresu. Stres e, znamená a potom aj ten keď dajme tomu tehotná, tak takisto to je dieťa, ale aj keď je to dieťa malé, tak vlastne matka s dieťaťom sú prepojené, sa prenáša na to dieťa. Ako náhle sa ten stresový hormón ako vyplavuje, tak on aktivuje len tie centra mozgu, ktoré sú zodpovedné za zvládnutie tej situácie, mm -hmm. za to momentálne, aktuálne, akútne prežitie a blokuje všetky tie dlhodobé centra. Čiže vlastne tie deti potom vyrastú a majú, dajme tomu, 6 rokov a oni majú trojročný mentálny skills, nastupujú do školy. A toto presne je odmerané, že deti z osad našich majú dvoj až trojročný mentálny skills, keď už nastupujú na základnú školu. Mm -hmm. A v tom rozhovore sa tiež spomínalo spolupráca s Oxfordskou univerzitou. Mm -hmm. Takéto, to čo ekonomia milujú, nejaké porovnávacie štúdie s kontrolnou vzorkou, Hej. tak toto už prebehlo? alebo. Meriame to stále. Vlastne máme také tri vzorky ako deti. Deti v našom programe, deti z osad, ktoré sú mimo nášho programu, čiže bežné deti z osad a potom bežné deti z Majority. A vlastne meriame uh, vývin týchto detí už v ranom veku. To sa dá merať na základe takých rôznych uh, m, aktivít, že čo, čo ten mozog ako dokáže, čo, čo sú deti mm -hmm. schopné ako v, tom, v tom veku už dvoch rokov uh, spraviť. No a, a potom porovnáme tie výsledky. Máme zatiaľ ako prvé také indikatívne ako výsledky, ale ešte potrebujeme domerať tie vzorky do dostatočného počtu. COVID nám to trošička spomalil to meranie, ale v zásade už teraz sa to ako potvrdzuje presne toto, o čom sa bavíme, že deti z generačnej chudoby e, majú spomalenie už v tom ránom veku, že, že, naozaj tam strádajú v kognitívnej oblasti, v sociálnej oblasti, v jemnej hrubej motorike. Majú tam proste naozaj také ako nazbierané na, na, na deti v tej strednej triede prosperujú kvázi podľa tabuliek, podľa noriem, podľa takého bežného neurovyvinu na, na celom svete. A tie deti v tom našom programe sa, sa prechylujú, alebo proste, že, že, že minimalizovali ten skls a, a približ, začínajú sa približovať ako k tým deťom zo strednej vrstvy. Čiže mm. toto je presne to, o čom sa snažíme, ale ešte teda nechceme tie výsledky musíme najprv ten výskum ešte domerať. Momentálne, alebo v poslednej informácii, ktoré sme našli, tak je 16 aktívnych omám a, alebo 20 aktívnych OMAM. ktoré Aktuálne sa, už 20. 20, ktoré uh -huh. sa starajú o nejakých 300-350 detí. Uh, áno. Čo potrebujeme urobiť, pretože predpokladám, že tých detí sú tisíce, možno 10 tisíce. Čo potrebujeme urobiť, aby uh, sme dali takto šancu viacerým deťom. V tomto veku 0 až 3, na ktorý my sa sústredujeme primárne, tak je na Slovensku asi 8 tisíc detí. Čiže zase to nie sú také akože nepredstaviteľná ako čísla. V takom jednom populačnom ročníku je týchto detí ako z toho sociálne najznevýhodnenejšieho prostredia asi 2500-2700. Čiže 50 tisíc detí sa narodí ročne a z toho je nejakých 2500 čiže, čiže, je to zhruba, zhruba ako takéto počty. Čiže my keď rátame, že v našej cieľovej skupine asi 8 tisíc ako detí, tak je to ako nejaké sústo, na ktoré, na ktoré, proste nedostáva ako toto, čo by, to, čo by mohlo, aby mali ako tie šance neskôr v živote lepšie, aby tú štartovacú čiaru ako proste si a približili k tej strednej vrstve. Náš zámer je uh, do roku 2023 uh, pomôcť aspoň 10% z nich, čiže mať 800 detí v tom našom programe. A potom uh, by sme chceli, aby, aby aj, aj, ďalší, aj, aj, aj ďalší aktéry ako proste, uh, na toto vlivali, aby sme zasiahli čo najväčší počet detí ako spolu. My, tak. Sme, my sme ekonomia, takže hm. sa spýtam tou našou uh, prismou cenovkovania že dá sa to naceniť, že koľko stojí, aby sa jednému dieťaťu mohla venovať o mama? Alebo? Zhruba my to máme vypočítané, že asi je to nejakých 1200 eur možno za, za rok. Takáto, takáto intervencia s tým, že to dieťa dostáva každý týždeň e, vlastne e, tú, to, tú nejakú lekciu rozvojovú, tá matka dostáva e, nejakú ako starostlivosť a nejaké poradenstvo a potom ešte spolu ako dostávajú, sú tam nejaké spoločné akcie, spoločné ako prepojenia, čiže zhruba, zhruba tak, takto to vychádza to číslo. A keď som, keď som si pozeral, že ako to majú deti so zdravotným znevýhodnením, kde, kde sa robí tiež takáto včasná intervencia, tak tam je to troška ako väčšie, ale samozrejme, že to je, to je špecifickejšie. Aj my máme výhod, výhod, výhodu v nevýhode, že vlastne tá mzda je tuto ako nižšia. Čiže tým, že nezamestnávame vysokoškolských vzdelaných ako ľudí, ale proste ľudí častokrát s základným vzdelaním, tak vlastne aj, aj tam mzda je tým pádom tomu prispôsobená. Takže z tohto hľadiska je to lacnejšie. Ale teda, čo je dôležitejšie ako tá cena, keď sa pýtaš na tú, na tú cenovku, je, je, že to je vlastne investícia. Že to nie je akože cena, to je proste, že niečo, čo, čo zaplatíš, ale čo sa ti potom akože vracia. A vo svete, e, v Amerike sú už na, na všetko prepočty ako z benefit analýzy, tak tam sú proste vyratané e, tie návratnosti od 10 do 20 na, násobku. Čiže jeden investovaný dolár sa vráti 10 až 20 násobne tej spoločnosti. Iba vysvetlím, že ako, že, že vlastne, že týmto deckam, keď oni teda nebudú mať taký ako veľký skls a budú troška približenejšie k tej strednej vrstve, svojim rovesníkom, keď prídu na základnú školu, tak už nemusia ísť na špeciálnu základnú školu, ale na normálnu základnú školu. Špeciálna základná škola je asi raz tak drahá ako, ako, ako normálna. Takže už, už, že nie až tej dospelosti, ale už v tom, v tom začiatku sa začína ako šetriť, že vlastne tie deti, ten štát alebo tú spoločnosť stojí ako menej. No a potom samozrejme, že neskôr je oveľa vyššia šanca, že tú školu potom dokončia a budú mať ako strednú školu, čo pri deťoch z osád normálne sa nedieje. Oni častokrát nedokončia ani tú základnú školu. No a tým pádom oni, keď už nedokončia tú základnú školu, tak sa zhoršuje absolútne celá ich nejaká pracovná príležitosť a častokrát sa stávajú poberateľmi ich hmotnej núdzi alebo niečo podobného. Dežto, keď dokončia tú školu, tak majú vyššiu šancu zamestnáť sa a tá návratnosť pre spoločnosť je, je vyššia. No, je málo ľudí, ktorí si uvedomuje, že náš dôchodkový systém je plne závislý od našej schopnosti ich zamestnať a zapojiť do financovania našich dôchodkov. No, to tam vypočet si vieme spraviť veľmi rýchlo. 8 tisíc detí krát 1200 eur je nejakých 10 miliónov eur ročne, čo je pri... Koľko sú výdavky sociálneho systému, ak nerátame dôchodky, ak nerátame v podstate sociálnu poistovinu, no, ale čisto. Len na rodinnú politiku ide 2 až 4 miliardy? Čiže v rámci tohto tých 10 miliónov je skutočne absolútna... Yeah. Efect, absolutná smeť. Ale, ale, ale zase tam je ten problém zohnať tie asi omamy a zaškodiť. To je, to je že? tá otázka tej škálovateľnosti, že vy teraz ste ako skupina zanietených ľudí, ktorý, pre ktorých je to proste srdcová záležitosť, ale ako keby ste museli vystavať tú pyramídu, ktorá by sa dokázala starať o povedzme, ja neviem, 500, 600, 700 omám, mm -hmm. uh, už by si to vyžadovalo asi trošku úplne inú organizáciu a je otázne, že či je vôbec možné vybudovať či už na nejakom neziskovom princípe, alebo aj s pomocou štátu nejakú organizáciu, ktorá by sa nezmenila na nejakú formálnu, byrokratickú, štátnu alebo neštátnu korporáciu, ale skutočne by naďalej pracovala, že na konci dňa by tam boli tí jednotlivci, ktorí pracujú zase s inými jednotlivcami. Že je toto to možné vôbec? My samozrejme nad týmto uvažujeme, že, že ako to spraviť, ako do budúcna, ako to nastaviť. E, tak, že my stále chceme škálovať, alebo chceme, chceme rásť, chceme to, chceme to rozširovať a ten počet doma chceme zväčšovať. Ale zároveň zase ani si nemyslíme, že sme jediní záchrancovia ako na, na Slovensku, e, že tu sú aj iné organizácie, ktoré robia dobré veci a že treba využiť ako vlastne ten celospoločenský možno potenciál v tomto a veľmi súhlasím ako v tom, s, to, s tou poznámkou, že, že asi ak by to robil ako štát priamo, že by štát zamestnával ako tých ľudí, tak by sa to mohlo ako zvrhnúť práve na ten formalizmus, na tú byrokraciu a že by to nemuselo ako fungovať tak ako, ako keď to robíme my, lebo je pravda, že do toho dávame veľký kus nadšenia, presvedčenia a to si myslím, že aj súčasť tej práce, lebo keď keby tie mami neverili tej, tej svojej robote, to je práca ako s ľuďmi, to je práca s tými deťmi, oni tam musia chodiť ako nadšené, oni, tam, oni musia byť presvedčení, oni musia milovať tú prácu, tie deti, vedieť komunikovať s tými rodičmi, lebo potom to tí rodičia od nich sa nechajú nakaziť. Ako náhle by tam prišiel v úvodzovkách ako úradník, ktorý akože nie je presvedčený ako o, to, o, tom, o tom zmysle a robí to len ako mechanicky, že od 8. do 16. Tak, tak by to tento element strácalo a, a ťažko by to fungovalo. Takže, takže taký ten recept, čo si myslím, toho, toho škálovania, čo, čo by mohlo byť, ak by to štát chcel podporiť, čo by podľa mňa pre neho bola, ako sme sa pred chvíľou práve bavili na, na Margo tých, tých porovnaní, tých obrovských miliónov, m, veľmi efektívna investícia, tak by e, to mohlo spraviť tak, že vytvorí e, ihrisko, vytvorí nejaké pravidlá, e, dá do toho nejaké e, peniaze ale e, bude vlastne očakávať od tých aktérov e, rôznych neziskoviek, ale možno, že aj by vznikli firmy, alebo, alebo proste, že nejakí iní neštátni hráči, e, ktorí by poskytovali takéto, takéto služby a štát by kontroloval kvalitu a kontroloval by výsledky, že či naozaj vlastne, že aké sú tam jednak počty, ale jednak aj tá miera efektivity alebo tej intervencie, že, ktorá sa tam ako robí. A tým pádom, tým pádom, by štát mal oveľa zúženejšiu rolu a nechal by sa priestor aj na túto pridanú hodnotu, ktorú tam dávajú ja, takí ja, ja, na rečiň. Musí to byť štát, nemôže to byť napríklad VUC, Uh, tak ja som teraz myslel ako štát, ano. Ako, ako verejná, verejná, verejná správa. správa, ako teda už kto to bude, tak to už je vlastne na nejaké... Hey, ako ale konšlone. že či si si bež že by to robili VUC-čka? Uh, alebo alebo uh, nebod aj um, okresné obce. mesta, obce? Uh, takto, že tu je ešte jedna, jedna z vecí, že vlastne že tento problém generačnej chudoby je aj regionálne uh, nejak lokalizovaný. Uh, najsilnejší je na východnom Slovensku, respektíve Prešovský, Košický, Banskobistecký kraj. Že tam, tam je ako najviac, uh, cíti tento problém. Čiže ak by sme to nechali ako na VUC, tak vlastne by sme to nechali pr práve na tých, že, že, že na nich by bolo ako keby takéto bremeno financovanie, respektíve starostlivosti ta takéto niečo, čo by mohlo byť akože nefér voči, voči ním, že prečo práve oni a, a neviem, že či, by to, či by to potom ako oni robili. Takže to je taká, neviem, hypotetická otázka, sám na neviem zodpovedať, ale, ale je tam tento problém, to je jedna vec. Ale existuje ešte aj viacero akože iných modelov, ktoré sa dajú ako využiť na sa, a ktoré sú veľmi inovatívne. A social impact bondy. To je vlastne, že štát platí len za výsledok. To je ta, také peine. niečo, že, že štát si ako keby objedná Maybe. nejaký výsledok a existujú dneska už ako celkom veľké fondy takého súkromného kapitálu, ktoré investujú do takýchto ako sociálnych ako projektov, ale v prípade, že ten výsledok sa dosiahne, tak, tak štát zaplatí vlastne a vráti im to ako naspäť. Čiže pre štát je to veľmi taká bezpečná <laughs> investícia, že on, on si vlastne ako môže povedať, že čo chce, aký výsledok očakáva a niekto iný ho on, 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 ho zafinancuje až tedy, keď ten výsledok ako dostane. Takže toto je jedna, jedna z ďalších ako keby možností. Mm -hmm. Takže sú rôzne, rôzne veci, ale podľa mňa, čo je pointa, je, že a to je aj všeobecne ako tá téma sociálneho systému na Slovensku, že, že máme tu trošku taký malý priestor na inovácie a že, toto, to, to, keby sme v spoločnosti ako podporovali, že v malom, nemusíme hneď všetko robiť vo veľkom, že obrovská reforma, že poďme zmeniť akože celý hneď akože všetko a u každého a od zeleného stola si vymyslíme nejaký, nejaký, plán a potom, keď sa do toho pustíme obrovské peniaze, do toho vložíme, tak po, po dvoch rokoch zistíme, že jednak nestíhame a jednak, jednak to vôbec nevyšlo a jednak to bolo v realite úplne inak ale naopak, že môžeme robiť veľmi mudro, že, že, budeme uh, podporovať práve menšie, uh, menšie aktivity, dávať im šancu sledovať ako tie výsledky a pokiaľ, uh, pokiaľ tie menšie aktivity budú ako rásť, uh, alebo teda budú ukazovať nejaké tie výsledky, tak môžeme, po, ich môžeme boostnúť a, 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 posunúť ako na, na väčšiu úroveň a na, na A toto si myslím, že by sa dalo urobiť aj v rôznych iných veciach, lebo ten štát častokrát rozhoduje presne, že formalisticky od stola a niekedy nemá mm, po, pre, po, poznanie, že čo sa deje reálne, napríklad ako tam, tam v tých rodinách, v mm -hmm. ktorých mm -hmm. my, my pracujeme. Mm, naozaj, že je to, je to úplne že iný svet. Pre nás, ako aj pre strednú vrstvu, pre, že mne často, a ja už som tam v tej téme nejaký čas, ale že tiež, tiež musím na niektoré veci si pripomínať, alebo, alebo na ne prichádzať, alebo objavovať ich. Uh, a keby som bez tohto poznania robil nejaké rozhodnutia, tak budú takmer najisto ako nefunkčné. Takže, takže vlastne, že mali by sme využívať práve tú lokálnu ako iniciatívu a, a, a tej dať ako šancu. A to sa môže týkať ale aj hocičoho iného systému exekúcií, systému proste nejakej, nejaké podpory ako v štáte, proste, že dať tu priestor ako pre inováciu a pre, pre, taký ten rast pre tých startuperov sociálnych možno, ktorí, ktorí proste vymyslia nejakú metódu, možno 10 krát failujú, 10 krát ako proste, že, že to bude ako nefunkčné, ale aspoň zlyhali v malom a nestalo to tak veľa peňazí, ako hneď robiť nejakú obrovskú reformu a potom už iba na tie, na tie osvedčené uh, projekty uh, potom zasvietiť ako nejakú väčšiu sumu peňazí. My, my si vždy takto kreslíme, že čo by ten štát mohol zlepšiť. A samozrejme vždy Hej. to vieme, ako by to Hej, mohol zlepšiť, ale uh, na konci dňa je nám jasné, že asi sa to nestane, lebo štát rieši túto problém 30 rokov a v podstate nikam sa nepohol. Preto asi si musíme povedať, neviem či pesimisticky alebo optimisticky, že ostane to na pleciach ľudí mimo štát, takých ako ste vy a si, že... Alebo aký máš pocit zo slovenskej spoločnosti? Lebo napríklad tie anglosaské, najmä Spojené štáty, tam je dlhoročnou tradíciou, že nielen bohatý, ale v podstate aj stredná vrstva podporuje zo svojich peňazí všemožné aktivity od prezidentských kandidátov až po rôzne dobročinné spolky a charity a podobne. Aj svojím časom. A svojím časom samozrejme a fyzickou činnosťou alebo expertízou. V Európe teda máme ten podstatne rozsiahlejší formálny welfare state. Posúvajú, posúva sa spoločnosť, najmä tá Slovenska, nejakým smerom, čo sa týka tejto občianskej charity a iniciatívy? Možno dotýkať aj toho, ako hovoríš, že to je vlastne súvisí nejako s mierou welfare state a podobne. A asi sa to ale zároveň aj týka s nejakou mierou vyspelosti, ako tých ľudí aj so životnou úrovňou. A ja mám pocit zase, že aj ako sa tej, tejto téme venujem a v nejskokách hovorím som celý život, e, takže že teraz mám pocit, že tá miera solidarity sa zvyšuje, alebo že tá, tá, miera filantropie ako ľudí sa, sa zvyšuje. Aspoň teda, e, neviem, či to môžu všetky neziskovky potvrdiť, ale ako z nášho, z nášho výseku, v ktorom ako fungujeme, Mm, uh, mám pocit, že, že je tu veľká časť ľudí, ktorí sú ochotní sa ako podeliť a, a, a prispievať. Aj, aj vy dvaja, ďakujeme. A, ale, ale ono to je možno, že aj o tom, že aj tie neziskovky sa potrebujú troška uh, skultivovať uh, tú svoju schopnosť uh, uh, osloviť tých darcov, po, ponúknuť im ako nejaké tie riešenia a veci, ktoré tých ľudí ako oslovia a na ktoré budú uh, ochotní uh, prispievať. A možno, že to súvisí aj s nejakou takou ako kultiváciou, aj zo životnou úrovňou, ale aj s, kul s kultiváciou tej spoločnosti, že, že mám pocit, že pred 10 alebo 15 rokmi hm, to to nebol štandard, že by ľudia ako prispievali pravidelne každý mesiac. A teraz minimálne ako v mojom okolí je to takmer každý človek má nejakú iniciatívu, ktorú aspoň 10, 20, 30 eurami mesačne ako podporuje. Takže je to, je to, podľa mňa ako troška, že posunutá tá kultúra a, a, to sa buduje. Takže to je tiež asi nejaká miera vyspelosti ako krajiny. Ale samozrejme, presne ako bolo povedané v Anglicku, je to, alebo teda v Veľkej Británii, v UK, je to, je to, dramaticky ako inak a v Amerike je to inak. Takže Takže vlastne to sú také títo tí nositeľi ako tej filantropickej kultúry. Ale aj zase na tej západnej Európe sa to, sa to nejakým spôsobom, mám pocit, deje. Asi nie až takom ako v takom pomere ako v tom angloskoskom svete. To je pravda. Hmm. Toto môžete brať ako také, také reklamné okienko. Uh, my samozrejme dáme link uh, na Cestu von a môžu vás podporiť či už dvomi percentami alebo napriamo. A práve na tie vaše organizácie je také krásne, že to sú konkrétne tváre, ktoré, ktoré vidíte, akú prácu robia a vlastne, že skutočne máte pocit, že tými eurami dokážete aj vy nejakým spôsobom podporiť tú zmenu, takže určite odporúčame. Prípadne viem, že nedávno to bola, myslím, vaša iniciatíva, tá kniha romských riekanie, ktorá, ktorá bola na startovači, to myslím, že už skončilo, ale ale určite asi budú aj podobné takéto iniciatívy. Ďakujem pekne, ako jasné, že toto to, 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 rozvíjame kľudne, môžu darcovia aj iné sú podporiť, ako to sa <laughs> prehodím ako naspäť. Ale nie, je, je, podľa mňa super, že to, to ja si myslím, že, že, človek, ktorý ako niečo podporuje, tak vlastne, že to obohacuje jeho život, že ja som na to prišiel, ja sám podporujem asi tri organizácie proste pravidelne a, a a ja sa cítim šťastnejší vďaka tomu, lebo sa cítim ako troška málou síce, ale súčasťou nejakého riešenia, to, že ja neviem, návrat pomáha ako deťom aby neboli v detských domovoch, ale aby boli v rodinách, tak to je pre mňa ako veľmi akože silná motivácia. Ja sám nemám adoptované dieťa, ale, ale vlastne aspoň takto môžem nejaké organizácii pomôcť. Takisto, keď niekoho, niekoho trápia deti, ktoré sa narodia do generačnej chudoby, že nemali takúto šancu a chce, chce pomôcť, tak toto môže byť ako pre neho forma. Alebo ľudia, ktorí chcú ako riešiť nejaké spoločenské ako veci a diskusiu o témach, ktoré, ktoré rozvíjate vy, tak ako proste, takisto má ako zmysel podporiť. Ako to. Takže, takže, my všetci sa bohačí práve, keď, keď podporujeme vlastne ako nejaké, nejaké, takéto veci. Mne to dáva zmysel. Čo rado. Uzavrieme to takto optimisticky v dobrej nálade, alebo máš ešte nejakú ekonomickú, analytickú otázku? Nie, nie, nie. Ja myslím, že uh, pre nás a pravdepodobne aj pre väčšinu divákov a poslucháčov tohto podcastu uh, práve tieto uh, grassroots activity, tie zo spodu, ktoré vychádzajú a riešia tie problémy uh, s tým, že nesú plnú zodpovednosť za výsledok, tak uh, tie sú úplne kľúčové pre väčšinu tých problémov, ktoré tu máme. Ja v tomto momente ďakujem Pavlovej Hricovi za návštevu a teším sa niekedy na budúce. Ďakujem pekne, máte sa. <sík> si povedal ty ako <tývaku>, v nejakej zoznamke. <sík> teším <sík> sa. <sík>